Ľudia, my sme dneska boli nakupovať, boli sme teda aj v Kauflande nakúpiť potraviny, boli sme na takom, že obrovskom nákupe a ja som síce doteraz takéto videá netočila, ako haul potravín a tak, ale proste všade to na mňa vyskakuje na TikToku, takže som sa rozhodla, že proste skúsim aj ja natočiť teraz také video, takže teraz vám ukážem, ako vyzerá proste taký náš väčší nákup potravín, keď teda kupujem aj nejaké veci do zásoby. Vyzerá to tu už nejako takto. Takže ideme na to. Takže máme tu karton Coly. Ďalej som brala takéto čokoládové tieto minitky. Potom čipsy. Potom som si zobrala 3 takéto vegánske salámy. Proste takéto. Ja jem aj normálne mäso, hej, ale proste ja ľúbim tieto vegánske výrobky, takže toto si ja beriem stále. Ďalej tu máme 4 tieto karička syry. Takéto koka, sušenky. Prvýkrát som si zobrala takéto cappuccino, neviem vôbec, že aké to bude, neviem, vyskúšame. Cestoviny, kakaový závín, nanuk, áno, ja potrebujem nanuk aj v zime, horčica, kremská, tofu, smotana na varenie, balkánsky syr, camembert na vyprážanie, chlieb, hranolky, 2 takéto goldy, 4 banány, takýto trojuholníkový syr, syrová omáčka na špagety, kyslá smotana, smotana na varenie, ďalšia, takýto jogurt, ešte jeden takýto Cartedor, čokoládový jogurt, ešte jeden, takýto malinovo-čokoládový proteínový jogurt, ešte jeden syr, takýto puding, paradajky, sherry, ďalšie čokoládové jogurty, húbky na riad, čokoláda, takáto Nescafé káva, kečup. Ďalej tu máme takúto tyčinku, mliečnú, či neviem proste, také niečo. Ďalší balkánsky syr, ešte jeden, paprika sladká, mletá, takáto jedna polievka. Ďalší takýto cappuccino nápoj, tento je vanilkový, tiež ho mám prvýkrát, takže neviem, aké to bude. Ďalšia kyslá smotana, takáto tyčinka zase. Ďalšia čokoláda, špagety, ešte jedna tyčinka, kiwi, hladká múka. Potom tu mám 3 dojčenské vody pre malú, uhorka, 2 takéto tortily, 2 mlieka, 10 vajec, olej. Potom som si zobrala prvýkrát takéto lazanie, ktoré vlastne treba dať iba upiecť na pol hodinku. Neviem vôbec, aké to bude, ale hovorím, vyskúšame. Keďže ja milujem lazanie, tak no, uvidíme, aké bude toto. Ešte som brala toaleťak, ale to už som odložila. No a toto bolo asi teda všetko. Dúfam, že som na nič nezabudla. A nepýtajte sa ma prosím, že kde je mäso a ja neviem čo. Proste také veci mám doma v zásobe v mrazničke, tak proste som to nekupovala. No a za tento nákup som prosím pekne zaplatila 93 €. Áno, 93 €. Aj s nejakými menšími zľavami a nejakými kupónmi, hej. Ale tak jesť musíme, no.